lietava. Poďme na druhú formáciu, kde bude v obrane Ilja Babrusev s Jakubom Burzíkom, v útoku potom Kluka Haščák Tibor, v tretej obranej dvojici Hřebíček Chatrnúch a v útoku Nemček Ďuriš Pobežal. A napokon sa môžeme pozrieť vpredu Molnár Petráš Ožvald. No a Trnava má aj tretiu formáciu, kde bude vzadu Lopejský Konrád a vpredu Piskarev, Fereny a Kočka. Tu je Trnavčania sú v útočnom pásme a takmer sa dostal v dobrej streleckej pozície aj Anton Piskarev. Dubničania sa vzadu veľmi dobre zoskupili. Odvážna kľúčka posledného Babruseva. Prešiel cez modrú čiaru. Teraz Dubničania s jedným vysunutým hráčom, Haščičom. Kočka na zadnom mantineli bol skôr pri puku. Nezvládol, ale pokrytie puku a Dubničania tam boli hneď vo dvojici. Puk, ktorý sa dostal na hokejku Piskareva. Nepríliš dôrazné bránenie od Babruseva a hneď z toho bola dobrá dorážková príležitosť. Trnavčania sa takisto odhodlali k napádaniu jedným hráčom. Kolas Fereny, ktorý je najproduktívnejším Trnavčanom. Zuckumber, ktorý nadvihol hokejku. Potom zakončoval Bečár od modrej a tu príležitosť na opačnej strane, keď sa Anton Piskarev dostal k puku. Na trestnú lavicu smeruje Nemček, takže bol to napokon nedovolený zákrok, ktorý nám ušiel pozornosti mimo záberu kamier. Trnavčania za svojho gólmana Juraja Holého, ktorý je v slovenskom Ríme na hosťovaní z Prešova. Veľmi rýchlo sa dostali Trnavčania teraz do útočného pásma. Môžu sa rozostaviť. Na modrej si pýtal prihrávku Lopejský. Stále ju nedostal. Piskarev a jeho otočenie hry. Nie však na hokejku svojho spoluhráča. A tak sa 10 sekúnd pred návratom Nemčeka Dubničania oslobodili. Obaja gólmani s čistým kontom. Juraj Holý má takisto na konte jedno čisté konto v zápase proti Detve. Duel, ktorý vyhrali Trnavčania 1-0. Teraz musí zasahovať, pretože Ďuriš je pred bránkou, bude sa vylučovať na strane hostí. Faule na Ďuriša v predbránkovom priestore zápasov najvyššej hokejovej súťaži. Teraz v úvodzovkách iba v prvej lige, ale Šišovský rozhodne je viditeľným hráčom. Hoci bodovo zatiaľ z jeho strany nie je až také dominantné, keďže v 10 dueloch nazbieral iba 3 body, ale takýto prienik je presne potvrdením jeho výkonnostných kvalít. Nie to tak dá. V tejto sezóne odohral 2 duely za Trenčín bez bodového zápisu, len s jednou mínuskou na konte. Komunikácia otca so synom, ale v tomto vnímaní skôr komunikácia trénera s hráčom. To všetko na lavičke hostujúceho tímu, kde je vedúcim družstva Marcel Holovič, aktuálne zranený, skúsený útočník. Trnava sa v posledných zápasoch trápi najmä strelecky a práve Holovičové góly by pomohli Trnave prelomiť nie veľmi lichotivú sériu, keď sa z 12 zápasov tejto sezóne Trnavčania až 8 krát nedostali nad hranicu jedného streleného gólu. 4 krát dali v zápase 1 gól, 4 krát dokonca bez streleného gólu. Aj preto starší brat Samuel je známym extraligovým hráčom. A obaja synovia veľmi skúseného kustóda bratislavského Slovana Samuela Petráša.
Fereni nepretečoval, ale predsa len sa puk dostal cez modrú čiaru. Opäť však útočník Trnavy, Fereni odstavený dobre sa vrácajúcim Švecom. Jozef Švec, ten teraz vyváža spoza bránky, Haščič, opäť popri mantineli. Nedal si priestor, našiel Šveca, postavením nohry zastavuje akciu Dubnice. Opäť tam bol o čosi skôr. Aj v prípade štvrtého útoku Dubnice platí, že sa nepúšťa do bezhlavého napádania. Babruseu po mantineli. Komplikovane. Lopušan. Aj z toho zakázané uvoľnenie. Ešte raz akcia Antonová. Strela Trubača. Potom tá dorážka od Kukumberga, ktorú Lietava len vyrazil nad seba. Veľmi dobre Kukumberg mieril do horných partí bránky, keďže Lietava má len niečo vyše 180 cm. Fereni sa snažilo boli dopredu, je tu však varovanie pre Vaňa. Teraz to bude boli dozadu na Kočku, aspoň to je snaha od útočníka Trnavy. Presne tam puk aj prišiel, kam chcel. Center tretieho trnavského útoku, lenže Lopejský na modrej čiare puk nezastavil. Napadaný Marunom, ale i tak je tu šanca pre Fereniho, ktorý vystrelil tak, že Lietava vyrazil puk do rohu. Asi to nebola príliš prudká strela, tak Lietava s ňou mal drobné problémy. Čo teraz Fereni, zbavil sa protihráča, posiela pred bránku. Tam bol pripravený najmä Piskarev. Mal hokejku na ľade, ale neusmernil puk. Čo teraz? Chýbal pred bránkou. Či už Piskarev, alebo aj David Kočka. Nebol príliš na vyrovnanie. Odpoveď na opačnej strane. Už sa dopredu natlačil Martin Hržebíček. Dubnický zadák vytlačený. Trnava len odpálila puk k Šimonovi Bečárovi. Tretí trnavský útok nenapáda, znova cúva na vlastnú polovicu. Veľmi dobrá medzera medzi útočnou a obranou líniou, ktorá donútila Dubničanov len nastreliť, ale tí boli na zadnom mantineli rýchli a dôrazní. Nie však natoľko, aby si vypracovali aj šancu na strelenie druhého gólu. Boli v útočnom pásme Trnavy. Haščák na strane Dubnice a pokon úspešnejší. A keď bol to ešte súboj o puk, hneď pobuli. Teraz už Kluka. Bude sa opäť vylučovať. Zdá sa, že nie, že to bol iba kontakt s niekým zo striedačky Dubnice. Takže rozhodcovia hru prerušili. Chatrnúk. Ejem nabral si toho na plecia celkom dosť, ale predsa len vyviezol puk z tretiny. Sú už Trnavčania v pásme. Haščák bezpečne k mantinelu, kde bol Kluka. Sú na vlastnej polovici. Opäť piati naskladaní medzi modrou a červenou čiarou. Dubničanom ale ten prechod do pásma i tak vychádza. Opäť sú v útočnom pásme s pukom na hokejke. Prvý hit pri mantineli na Lopušana. Ten sa hneď postavil. Ožvald. Fereniho šanca, ale len v bočnej siete. Rozkuskovaná sekvencia hry. Lietava aj zo stredného pásma. Musel byť na pozore, rozohral Nemček.
Ďuriš. Pobežal. Jediný úspešný strelec Dubnice v neúspešnom dueli 12. kola na ľade Levíč s tvrdým ževičkou zákrok. Čistým spôsobom, ale tak sa musí rýchlo vrátiť späť, pretože z druhej vlny Trnavčania postupovali vpred. Dlhé striedačky v druhej tretine je všetkým dobre známy. A tak využívajú oba týmy takýto moment na prestriedanie. Lopejský cez Fereniho. Fereni sa dostáva do pásma, ale Burzík ho ďaleko nepustil. Dubnická kontra. Burzík. Nastrelenie pre Haščáka. Lopejský bude v rohu skôr. A tak opäť Fereniho. Vyvezenie puku, ale opäť len na osko získa pred vlastnú bránku. V poslednej chvíli to stihol. To bude zrejme postavenie mimo hry. Je to tak. Buli teda pred modrou čiarou. Z pohľadu rozhodcovia ponechali hru 5 proti 5. Fereni na Buli. Bol úspešný a môže okamžite bez prípravy páliť Kočka. Jeho pokus zrazený. Lopušan. Dobre si prikorčuloval pred bránkovisko na pomocnú prihrávku. A tak sú v držaní puku domáci. Už aj na súperovej polovici. Lenže za týmto nastrelením už smeruje unavený Lopušan. Má za sebou dlhé striedanie, takisto Maruna. Minčania ešte na dostrel. Jozef Švec už naskočený z elitného útoku. Maruna tam stále zostáva. Tržka. Babrusev. Dostriedávajú aj ďalší domáci hráči. Trnavčania toho veľa nevymysleli. Dostali sa len cez predtečovanie do úročného pásma a musia ísť ale rýchlo späť. Dubničania už na dostrel. Nemček čakal na prihrávku, Pobežala. V záverečnej minúte druhej tretiny. Opäť naskladaní Dubničania na vlastnej polovici. Majú dvojgólový náskok, čo samozrejme v hokeji neznamená až tak veľa. Ale s vedomím toho, že sa Trnavčania trápia v koncovke, tak majú nahraté. Teraz však pestný súboj po tom tvrdom hite pri modrej čiare. Chatrnúch je na tom o poznanie lepšie ako jeho protihráč, ktorého teraz ťažko identifikuje. Dubnica bojuje o to, aby sa vrátila na čelo tabuľky. Potrebuje však zaváhanie Prešova vo východňarskom derby s Humeným. Tam je zatiaľ stav bezgólový po 40 minútach. Asistencia okrem Haščiča je pre Pobežala. Haščič dnes teraz 3 bodmi, celkovo ich má na konte 12. Pre Tržku je to druhý bod, keďže práve on asistoval Haščičovi v presilovke ešte v úvodnej časti hry. Janík. Trnavčania budú musieť hrať už iba s 5 obrancami, keďže do hry nezasiahne Kadirov. Dubničania mali pred duelom aj zapájali v zápase 7 bekov, takže pri absencii Chatrnúcha je to hra na 3 obranné páry. Práve Bečar, ktorý bol ako 13, zastavil jeho pokus. Respektíve vyrazil na zadný mantinel. Ešte udržal Trnavčan Konrad Puk v pásme. Švec napravo má Haščiča stále. Švec, Haščič! Výborný holí! Stihol sa predsunúť k opačnej žrtke. Haščič mal dobrú príležitosť na to, aby pridal druhý gól. Ale najmä Švecové zrýchlenie prinieslo Dubnici šancu. Znova sú Dubničania v pásme. Babrusev pred bránkou. Poskakujúci Puk, nemal ho holí pod kontrolou. Až napokon medzierku medzi lapačkou Lietavu a ľavou žrtkou. Znova však Trnavčania vo väčšom počte vpredu. Zastavený je Piskarev. Skrytá strela od Kočku. Puk odrazený od zadného mantinelu nachádza znova trnavské hokejky Fereni.
Lietava radšej puk podrží. Trnavčania boli dlhšie v pásme. A môžeme ešte raz pozrieť na Petrášovú prihrávku. Obranca Janík v tejto sezóne strelil 3-0 v tretej tretine pre Dubnicu, ktorá zatiaľ v súčte 5 tretín a niekoľkých minút v tejto sezóne vedie nad Trnavou 5-0. Stále Trnavčania ani raz neprekonali Lietavu. Zakázané uvoľnenie, Bečár by bol skôr pri puku, tak rozhodcovia nepustili. Hybridný icing. Vaňové úspešné vhadzovanie. A Stečová nastrela Šveca. Lopušan. Vyvezie puk až k Henrikovi Švecovi. Tržka môže páliť bez prípravy, navyše pred bránkou Malvaňa. Si dobre nakorčuľoval z rohu klziska na os, tesne pred bránkovisko a Tržka ho videl. Teraz Tržka nastreluje len pre EMA, čo je teda protihráč a EMA má čas na to, aby vyviezol puk spoza bránky. Ťažká prihrávka Jozefa Šveca. Na opačnej strane pridlhá prihrávka na Piskareva. Jozef Švec napádaný Ožvaldom. Zrazená strelou na ochranu sieť. A ďalší náznak Šarvátsky, tentoraz to ale nebude bez rukavíc. Richard Petráš pôjde na trestný gól opäť z kategórie hraničných. Trnava v útočnom pásme s terénnym na vhadzovaní. Šanca z toho nebola. Čo ale Dubničania sa predrali zásluhou Lopušana až do pásma. Roman Stantien často nasadzuje svoj štvrtý útok, aj teraz dostáva Vaňová len na priestor. Marunová strela. Holý puk vyrazil pred seba, chcel rýchlo rozohrať. Ďalšia strela od modrej čiary. Traja proti 4. Ďuriš pobežal, ale jeho strela či prihrávka zrazená do rohu. Ešte Bečár vystúpil aj rukou, chcel udržať pásmo, samozrejme nemohol pokračovať nikto z jeho spoluhráčov v hre. Lovená hokejka, po ktorej bude nasledovať logický trest. No a striedanie na trestnej lavici Trnavy. Piskarev si tam sadne druhýkrát, avšak teraz prvýkrát za svoj priestupok. Jednoznačná sekera, ktorá nechala skutočne významné korpus delikty na ľadovej ploche, a to v mene znamené hokejky Nemčeka. 4 proti 3 a šanca pre Kluku. Trnava už je v plnom počte. Šišovský vytlačený zo streleckej pozície, stále však Kluka. Haščič si pýtal na opačnom kruhu, pred bránkou zostal, pobežal. A už môže ísť dopredu Molnár. Chodil cez Bečára. Maruna, Vaňo. Kľúčka na dlhú ruku, úspešná, môže ísť dopredu. Lopušan. Nezbavil sa v rohu súpravého obrancu Babrusev. V pohľade s tým, že Vaňo netečoval. Kočka.
Strela z ostrého uhla od Ožvalda. Ešte raz Antonov nájazd v priebehu nielen zápasu, ale celej sezóny utopické, keďže už 5. krát 13 zápasov Trnavčania zrejme ani len neskorujú. Ešte to chce zmeniť Fereni. A je tu predsa len šanca, konštrukcia bránky zvoní po strele Kočku. Tak v posledných sekundách predsa len ďalšia šanca pre Fereniho prerušiť tú hrozostrašnú sériu bez streleného gólu na klziskách súperov.